Teraz sa odohralo veľmi dramatické finále medzi Senegalom a Marokom, finále afrického pohára, kedy Senegal vyhral tesne 1-0, avšak toto víťazstvo bolo zatienené mnohými kontroverziami. Najkontroverznejší moment bola nepremenená penálta Brahima Diaza v poslednej minúte hracieho času, kedy nepremenil penáltu v 114. minúte. To nehovorím o nastavenom čase, to hovorím o riadnom hracom čase, čo bolo 90 plus 24 minút. Takže preto sa to kopalo v 114. minúte hracieho času, čo bolo úplne šialené. Taktiež kontroverzia zo strany hráčov, podávačov lôb, lavičky Maroka a celkovo realizačného tímu. Tento pohár sa hral v Maroku. Celé Maroko bolo popláznené a tou situáciou, že Maroko čakalo už 50 rokov na zisk titulu. Čiže naposledy získali africký pohár v roku 1976. Preto tento zápas bol tak veľmi dôležitý a tí ľudia to asi až moc prežívali. Teda nie asi moc, ale všetko, čo sa tam dialo, bolo absolútne šialené. Poďme si to však prebrať po poriadku. Maroko a Senegal, fantastické výkony na celom turnaji. Maroko sa dostalo do finále relatívne bez problémov až na ten zápas s Nigériou, kde boli nejaké kontroverzie, ale vyhrali to. Senegal taktiež porazil ťažkých súperov, zaslúžené finále. Ako môžete vidieť aj podľa štatistík, ten kto pozeral, tak určite vie, že zápas bol veľmi vyrovnaný. Boli šance na oboch stranách, obrovský počet striel, výborné výkony zo strany brankárov. No, hlavný moment, ktorý sa bude spomínať pravdepodobne v histórii ešte veľmi dlho, bola nepremenená penálta Brahima Diaza. Brahim Diaz je talentovaný mladý hráč, ktorý hráva za Real Madrid. Niekedy má lepšie výkony, niekedy slabšie, avšak tá jeho hviezda stále stúpa a má pred sebou pravdepodobne stále dobrú budúcnosť, avšak uvidíme, ako sa psychicky zachová po celom tomto fiasku z majstrovstiev Afriky tohto roku. Čiže Brahim Diaz mal ísť kopať penáltu v 97. minúte. V 97. minúte riadneho hracieho času, avšak keď bola zapísaná penálta v 97. minúte riadneho hracieho času, Senegalci začali protestovať, začali odchádzať z ihriska, nastal obrovský chaos, bol tam v podstate urobený bojkot, kedy nesúhlasili s uznanou penáltou. Trvalo niekoľko minút, skoro 20 minút, kým sa všetci dostali naspäť na trávnik a mohla byť penálta znovu zahájená. Pričinil sa tomu aj Sadio Mané, ktorý namotivoval hráčov, že ten zápas by mali dohrať. No, čiže predstavte si, že 114. minúta zápasu, teraz dávate si tú loptu na bod 11 a idete kopať. 50 rokov váš váš národ Maroko nezískal titul. Všetci boli tým pobláznení. Africký pohár sa odohrával v Maroku a všetci už si pravdepodobne v tej poslednej minúte zápasu vraveli, tak teraz je to, už ten pohár tak trošku držíme. Už sme tomu tak veľmi blízko na dosah. A tento hráč Brahim Diaz príde, kopne úplne lajdácky obúčik do stredu brány a ten bránkár to chytí ako na tréningu, úplne trapá situácia. Tí hráči Maroka, oni nie že padli do kolien a chytali sa za hlavu, tam všetci hráči zamrzli a nevedeli ako na to reagovať. Kedy v 114. minúte vám hráč urobí takúto kokotinu. To sa nedá inakšie nazvať. Ako absolútna kokotina. Keby to vyšlo, bol by legenda, mal by všade zostrihy, všetci by si vraveli, že aký to je skvelý hráč, že urobil panenku, ale keď to nevyšlo, tak je to obrovské fiasko a hanba pre tohoto hráča na niekoľko rokov. Môžeme sa ho zastávať, môžeme tam hľadať nejaké ale, no myslím si, že momentálne má veľmi ťažkú situáciu pri svojom národe. Neviem nájsť nejaké zastatie sa toho hráča, jedine, že je mladý,
že trošku ho asi pohltilo ego. Jasné, každý robíme chyby na takomto obrovskom fóre, keď si to už dovolíte, tak potom musíte zobrať aj následku a tú kritiku z celého sveta. Takže Brahim Diaz nepremenil penaltu a následne už v hracom čase hneď na začiatku Pape Gueye 94. minúta gól. Senegal vyhral, ale príde mi, že celá tá výhra je zatienená všetkým okolo, čo sa týkalo tých kontroverzií Maroka. Čiže poďme sa pozrieť na panenku tohto hráča. Ako som spomínal, po 50 rokoch čakáte a kopnete to takto. Ja viem, že panenka môže byť fantastické zakonečenie, ale on to kopol úplne lajdácky. No potom chudák takto uplakaný v slzách, kedy vyhral zlatú kopačku turnaja, prebral cenu, ale v tej chvíli asi by vymenil všetky svoje individuálne ocenenia, len aby sa nedostal do tejto situácie. Tuto je marocký král, alebo princ, alebo čo to je, princ Bajaja. No a chudák Brahim Diaz, ako je mi ho ľúto toho hráča, ale je to veľmi tvrdá lekcia za hlúposť a za také trošku frajerstvo, že chcete kopnúť panenku do strede brány po finále, veľmi dôležitom finále pre váš národ v poslednej minúte hracej doby. Ako mohol si povedať, dobre, tak keď to teraz nekopnem, tak môžeme ešte vyhrať v nastavení, budú tam ešte iné situácie. Možno bol až tak prehnane sebavedomý, že si vral, toto je osud, ja to kopnem na panenku, bude to úplne v pohode, nepotrebujeme sa ničoho báť, nemám žiadny rešpekt. A potom sa mu to vypomstilo. A sám napísal na svojich sociálnych sieťach, ako je z toho zdrvený a z takéto veci sa nikdy nemusí už dostať. Môže to byť likvidačné pre jeho kariéru. Každopádne mnoho fanúšikov a mnoho ľudí, čo sa zaujíma o futbal, trošku cítili zadozučinenie pre Senegal, pretože to, čo tam robili Maročania celý čas, že oni normálne kradli uteráky tomu brankárovi z Senegalu a potom tento náhradný brankár, teda brankár z lavičky, mu ten uterák bránil, tak marockí tí podávači lopt a hráči na striedačke ich normálne otrávali, chodili za ním, blokovali ich, brali im tie uteráky, toto sa inakšie dialo už proti Nigérii. To bolo obrovské nešportové správanie, aj napríklad tuto. Tu tento idiot sa snaží zablokovať senegalského druhého brankára, aby dal brankárovi uterák jednotke. Keď prší, to je riadny nezmysel, že prší, vy si potrebujete utrieť ruky a nejaký debil, ktorý je v podstate váš protihráč, ale na striedačke, vám zoberie uterák. Takže obrovské nešportové správanie. Potom tuto to je z ďalšieho uhlu, že ako ten senegalský hráč zo striedačky je tu naháňaný nejakými Maročanmi, tiež asi zo striedačky alebo nejakým podávačmi lopt. Boh vie, kto to bol. Avšak je to úplne trápne takýmto spôsobom sa prezentovať na medzinárodnej úrovni. Ja rozumiem, že ten pohár je dôležitý, ale čo čakali, kde sú všade kamery, urobili zo seba absolútnych debilov a aj keby vyhrali náhodou to finále, tak neviem, či by im to niekto dopral za takéto správanie. Potom ďalšia kontroverzná situácia, kedy tento marocký princ alebo král, alebo čo to je, mal dať víťazný pohár senegalskému kapitánovi, on to takto podržal, ako fuj, ani ti to nejdem dávať. Takže ďalší obrovský trapas. No a ak by sme sa na tom všetkom tak trošku zasmiali a odľahčili to, tak Marokčania už robili takéto nepríjemné veci s uterákmi v semifinálovom zápase s Nigériou a nigerijský brankár, ktorému kradli uterák, po finálovom zápase napísal taký odkaz Maročanom, že výborne, teraz môžete použiť všetky uteráky, aby ste si utreli vaše slzy. Myslím si, že na mieste poznámka a veľmi vtipná, taký klinec do rakvičky Maroka. A teraz sa to ukázalo, že neviem, či to je karma, alebo asi je to nejaká športová spravodlivosť, že tí Maročania až tak moc tlačili na pílu
a boli až tak nešportoví, že nejaká vyššia športová sila, čo samozrejme neexistuje, ale ak v to nejak veríme, ak veríme nejakú spravodlivosť, tak zariadil, aby vyhral Senegal. A ja som úprimne Maročanom ten pohár prial. Po tých dlhých rokoch majú sympatický tím, ale aj hráči ako Achraf Hakimi sa zachoval veľmi, veľmi nešportovo. Tiež tam robil nejaké nezmysly s týmito uterákmi, že to zobral brankárovi a zahodil to dokonca tam niekde ku kamerám. Takže hráč takéto kvality, ktorý vyhral Ligu majstrov z PSG, veľmi, veľmi neprofesionálne zo strany Maroka. Zaslúžená výhra Senegalu, možno o to stlačia, čo sa všetko stalo. No a Maroko si musí vstúpiť do svedomia, pretože takéto veci im na svetovom pohári neprejdú a tam už ani nebudú v domácom prostredí, takže to nebudú môcť dovoliť, ale budú sa musieť spamätať. No a najlepší moment samozrejme netrafená lobda od Brahima Diaza, jeho krásna panenka, ktorá vstúpi do histórii ako možno jedna z najviac dodrbaných penált všetkých čas. Uvidíme, ako sa to všetko vyvinie. Každopádne gratulácia Senegalu a Maroko, dajte sa dokopy.